dnešné video. Budeme točiť hry, ako je Tanky Online, Shakes and Fidget, Minecraft a Minecraft servery. alebo Minecraft, Wipeout, alebo možno Assassin's Creed, ale to neviem. Budeme točiť aj challenge, Aj vlogy, ako je Chappy Bunny, alebo Šumienka. Ten Šumienka challenge to je taký vymyslený challenge. Dáte si do úst šumienku a kto dlhšie vydrží, máme dosť nagrcanie. A budeme aj nové také, že The Horror House. No to je, pôjdeme na opustený budovu. Opustenú takú budovu, čo už tam nebolo, hádam, 50 rokov nikto. Videl som tam jedného uja tam. Ale je to tam. Preč. A minule, keď sme tam boli zničení, zo strechy spadol sneh. Nalákali sme sa. Zatiaľ. Čaute a ešte nás možno nájdete na Facebooku. No, na Facebooku, no. Ale nebudem vám hovoriť, že aký mám Facebook, aby ste nechceli stále nejaké nové videá, ale nie. Budem točiť veľa. Budeme točiť strašne často, no tak ja sa s vami lúčim. Čaute.